Táto skupina má know-how, ako ukradnúť loď, uniesť 5 ľudí, zohnať baktérie a zneužiť ich. Prihlásia sa k tomu a nechajú symbol. Tušíš, prečo to robia? Aby sme ich za každým spoznali. Infekcia sa šíri kašlením, ale ty nekašleš, takže nebezpečenstvo, že si ich nakazili, je minimálne. Neviem, či to už viete, ale ráno sme stratili ďalšieho pacienta. Štartuje druhá séria úspešného severského krimiseriálu Most 2. V sobotu večer v dvoch častiach za sebou na Dvojke.